Väčšinu času trávim s počítačom a rozprávam sa iba s virtuálnymi ľuďmi. Som Viktor, informatik, programátor a nechcem byť moderátor. A musí byť naľavo. To je. Musím byť? To je dobré. Bude tam takto celý. Dobre. Nie, okay. To bola pre Viktora. Alebo iba takto? To bola pre Viktora správička. No, dobre. Môžeš, hoci kedy. Musíš kričať. Budeš musieť kričať. Dobre, počkaj, to zrobil. Zatiaľ to skús, nemusíme 10 krát otvárať bránu, zatiaľ na nečisto to krič. Toto je úplná volovina. Volám sa Laco, študujem informatiku a chcem vyvíjať slobodný software. To je super. No, blablabla, také niečo. Dobre? Už to bude lepšie? No, okej. Však to stopuj. Nenahrávaj to do vkuse. Tak hoci kedy môžeš. Volám sa Laco, študujem informatiku a chcem vyvíjať slobodný software. Ale vieš, na čo som prišla? Že ty si povedal, že chceš vyvíjať software a Latko chce vyvíjať slobodný software. To je to isté. Čiže volám sa Mária. No, okej. OK, som povedal. Aha, ja som nepočula. Musíš to prerobiť, Viktor. A mám rád slobodný software. A zaujímam sa o slobodný software. No, daj tak. Volám sa Mária, študujem informatiku. Ešte raz. A chcem robiť slobodný software. Chcem mať rád slobodný software. Môže byť. Chcem programovať slobodný software. A chcem navrhovať slobodný software. Nie. Ja študujem informatiku a... Pôjde, ukludni sa. Volám sa Tomáš, študujem matematiku a chcem byť vysokoškolský profesor. Víky, vymyslím mu tak. Však nech povie do paže, že chce navrhovať software. Môžem povedať navrhovať software, toto isté. Navrhovať slobodný software. Ale to nenavrhuje. To je hlúpe. Práve tým, že som z iného oboru, by som vedela priniesť niečo nové. Čo? Padol si. Haló, volám sa Mária a študujem informatiku. OK, môžeš. Volám sa Kubo, študujem informatiku a chcem pracovať pre Google. Ďakujem a teraz ešte môžeš znovu, ale bez toho Google. Akože bez... A do tohto vchodu napríklad sa dostaneme s tvojou kartou? Programovať. Tripulovať. Programovať je dobré, lebo programovať tam ešte ani raz nie. Programovať, no to by mohlo byť. Dobre, no. No, Dobre, budem teda OK, programovať. môžeš hoci kedy, keď... Volám sa Mária, študujem informatiku a už som zabudla, čo som tam hovorila. A teraz ešte môžeš skúsiť znovu to mojim snom, ale s mojim snom, ale budeš mať aj v ruke ten sen, no. Som vedela priniesť niečo nové. Nebudú tam auta chodiť v tom mojom videjku. Moje meno je Beno, študujem biológiu a chcem viesť expedície do Tichomoria.